Čaute lidičky, máme tu tému haul, asi už posledný alebo predposledný, lebo toto čo spravili, že za každú jednu vec platíte poštovné, tak to ma nasrali. Takže pravdepodobne predposledný haul, lebo ešte čakám jednu zásielku. Takže milé tému, pokiaľ nezrušíš to poštovné, alebo neviem už akým spôsobom, ak si možno zariadiš nejaké sklady tu v Európe niekde, tak potom zruš poštovné a budem kupovať ďalej, ale takto nie, že poďme na to. Bude tu veľa vecí, hlavne na festival. Oblečenie. Poďme na to, čo tu máme. Wow, pecka. To takto otočí, to má robiť naopak. No, tak to sa mi páči. Aj teraz na leto, nemusí to byť len na festival. Super. Veľmi pekné. Hružné. Však aj teraz mám taký crop topík, ale toto je fest super na leto. No, mám tu taký, že veľký balík. Veľký balík v balíku. Inak prišiel mi tento balíček za cca po dvoch týždňov. Chcem to otvoriť. A ja viem presne, čo to bude. Pozrite sa. Sú tu klobúky. No. Krivolaké a popičené. Ale tak ten transport. Tak to trošku znehodnotí, no. Ale ja to skúsim potom nejak vyrovnať. Keď čakala som, že to bude lepšia kvalita. Ja, Pane Bože. No. Neviem. Uvidíme. Nevyzerá to tak povie ako dobre. Príde ako nejaký papier. No, takže toto ma troška sklamalo. Tému. Takže asi s tebou skončím na dobrom. Ale mám tu aj ďalší klobúk. No, tak tento je lepší. No, tak tento vyhráva. Pozrite, je takýto super. Takýto ochranný. Taká ochranná vec. No, tak toto je... Tak toto je lepšie, ľudia. Wow. Tak tento vyhral. Tento je super. Ten sa bude hodiť. Toto. Papier. Neviem, či s tým niečo urobím. A toto, wow. Dobre je to. So fish. Takže, na festival ako stvorené. Tuto je na cvičenie taká vec. Hlavne na brucho. Dáte sa ležmo a toto si zakvačíte na nohy. To máte ruchoviatku a idete. Takže očakávam, že ešte jedny by mali prísť. Teda jeden tento nástroj na cvičenie, lebo som objednávala 2. Takže dúfam, že to bude. Ďalej. Zase tu mám tie nožnice. Takže zase taký crop topík. Zás opäť na leto. S takou čipkou. Takto. Pekne. On nemá to ukážem, takáto čipka pekná. A také bietavé. To sa mi hodí aj k tomu však, k tomu klobúku. Takže outfitík na festival bude top. Ten klobúk je bomba. Tu sú to pánky ľudia. Dúfam, že mi budú dobré. Takáto sieťočka, platforma. A sú to 340 jednotky. Musela som si o niečo väčšie objednať, lebo tak aj písali ľudia. Ja mám 39 znovu. Dobre, vyskúšam si to. Čakajte. Nemám veľa času. Zase sa ponáhľam. Zips. No, nechcem ho pokaziť. No nič, nejdem to teraz skúšať.
Keď tak, dorobím videjko a vyskúšam to potom. Tak, to zase nebudem vedieť rozhodnúť, čo si oblečiem, ale budú to 3 dní, takže mám si čo obliekať. Koňo, tak toto je pecka. To je bomba. A má to niekoľko piktoradov na zapínanie. Takže pecka super. Aha, tu je ďalší klobúk pre kamošku. Super, môžeme si vymeniť, jeden deň budeme mať tento a druhý deň tento, alebo naopak. A je tiež dobre zabalený. A je to presne ten istý klobúk, čo mám, len biely. Takže chvála Bohu, že ma osvietilo, že som objednala od tohto predajcu obidva. Čiže čierny a biely. Pecka, teším sa. No a to je asi všetko. Áno, to je všetko a tým pádom toto som čakala, že mi ešte jedno pošlo, lebo som to chcela znáť. Takisto objednať, tak to ma sklamali, to budem písať Číňankovi. Ale inak super veci. Toto je bomba. To je bomba. A takisto aj toto sa mi veľmi páči. Takže mám si čo obieť, super, teším sa. A možno, že budem mať tieto kraťasy, že si ešte nejaké iné dokúpim. Mám aj biele, mám aj sukňu čiernu, takže festiválové outfitíky sú teda prichystané, teším sa. Za 3 týždne je to tu Big Summer Festival, zelená voda. Yes, teším sa. Tak ďakujem krásne za zhrnutie a milé tému, toto je predposledná objednávka. Nasral si ma s týmto štúdiom. Čo už, no, ale klobúky sú fajn, takisto je oblečka. Tak čus, majte sa. Čau.